Môžeš. Servus lidi! Toto je Husokáčka z Biochovu. Moje meno je Danny Smith, a.k.a. Macko dobrá nálada a teraz vám ukážem ako na to. Potrebujeme tuký sekač, ktoré odfakneme hlavu takto. Takisto urveme aj plaváky. Jedna, druhá. Ideme na krásne veci, ideme púpať. Odrebieraš pokakať, že to dáme. Jemným rezom, aby sme nepoškodili vnútornosti. Otvoríme to takhle. Dobre. Vidíš tu peknú pečeň? To bude láhodka. Fuck me, I'm a DJ. V prvom rade si musíme vyrvať kakaž, aby nám to všetko nenasralo. Takto. A si pre istotu nasadím nejaké tie rukavice. Aby som nesmrdel ako kačaca stolica. Jedna, druhá. Posereš. A jednoducho. Púkame ruku. Až dopredu. Fist fuck. Vyprstujeme. Odrubeme vnútornosť od blán. Popcháme zo spod ruku, chytíme gágor. Vytrhneme a už to ide. Teraz ten zázrak, čo vyťahne. Heart Beast. Tu máme srdéčenko, ktoré si odložíme na neskoré použitie. A tu máme pečeň, ktorú potrebujeme. Musíme si ju oddeliť od blán. Od žlčníku najprv, No ne? najprv, potom žlčník, ne? Žlčník vidíte takýmto spôsobom. A je to von. Sedíme tu. A takto vyzerá husosračka. Či husokáčka. Servus lidi! Peace on you. Danny Smith pre televíziu Markíza. Jebal som ťa, majster šéf, aj recept na bohatstvo. Receptár, no. Master